Kutil starý a aj mladý vždycky túži po náradí a chce ho mať stoj čo stoj, preto volí AZ stroj. Nedaleko od Trenčína leží vedľa cesty Čína. Neroste tam, to dá rozum, len nekto mal kinetózu. Dobrý den, je tu Heso Jašterák a ako z úvodnej poémy vyplýva, na ceste životom postretneme naozaj všeličo, čomu nerozumieme. Rovnako ako prosí o pomoc pán Slávo. Čítam. Pán Jašterák, už roky chodím do fitka a nič. Kde mám svaly? Kde robím chybu? Stravu si strážim. Poradte mi. Slavomír. Slavo, či už cvičíte s činkami, alebo cvičíte na strojoch? Odpoveď je v nástrojoch. Veru tak, domáce náradia a nástroje, to je presné sorta na vaše otázky. No, poďme sa podívať. Murárska lyžica, šrobováky, vrtačka, ďalšia lyžica, fúrik, zverák, vodová, pilníky a dláta. Dobre, Slávo, takže no takto, v prvom rade sa pozrieme na karty v prvom rade. Tam to začína aj končí lyžicou, vaše stravovacie návyky. Vy síce píšete, že stravu si strážim, ale akurát tak pred ostatnými. O jej zložení a nutričných hodnotách sa tu nebavíme. Vy ste jak tsunami, keď to na vás dojde. A na vás to chodí furt, vy ste neustále údolí prílivu. Aj celé to fitness centrum, vy tam necvičíte, vy tam chodíte akurát, vrtačka, chodíte vrtať do ľudí, šrobováky, chodíte sa do nich montúvať, vyprávať žarty, vtipy, vy ste si zmenili fitness centrum na fitness centrum a potom sa nečudujte, že svalstvo nerastie. Absolútne necvičíte. Tu je fúrik, je prázdny, nemáte nič naložené, no naložte si nejakú činku, naložte si na tú kladku niečo a cvičte. Bo chodíte tam roky, rokúce, svaly nikde, akorát vám rastie pupek, ste jak tehotná žena. Preto je tu zverák, že už si vás tam doťahujú. Víte, jak vás volajú? Trimester Stallone. To ste vy. Prečo je tu vodováha? Vy si strážte aj váhu, ale aj vodu, prosím vás. Umývajte sa. Fakt, že nič zlom, ale dbajte na tú hygienu. Vy dojdete do toho fitka a to už všetci vedia podľa vašej aury, že ste tam prítomní, hej. Nechcem po vás ani chytať činky, ani si lahnúť na tie lavičky, však niekedy vás volajú, že aha, lepkavá patrola zase došla, hej. Vy ste tam tak vítaní, jak dikobraz na nafukovacom hrade. Ne. Pilníky, buďte prosím vás pilní, snažte sa, preto je to hneď vedľa tej vodováhy. Majte rovnováhu aj v tých cvikoch. Robíte napríklad prítahy kladky v sede, ale vy to flákate, robíte len polovicu, čiže robíte len set, ale nerobíte prítahy kladky. Na toto prosím vás dbajte. Vy sa stále tam oháňate v tých diskusiách, že ale prosím pekne, ja idem mentálne, placebo je fajn, ale to, že máte fotku s Jožom Vajdom, vám svalovú hmotu nenabere. Čo sa týka vašej svalovej hmoty, tam máte ešte veľké hmotné rezervy, takže začnite sa prosím vás s tým nejak vysporiadávať. Je tu šanca, pod tým fúrikom prázdnym sú dláta, vy môžete byť vysekaní, ale niečo preto robte. Vy by ste totiž to boli najradšej, keby to fit centrum sa písalo FEED, akože krmení, že fit centrum, že vás tam nakrmia. Dobre, hľadajme cestu. Máte radi jedlo, radi hryskáte do všetkých možných potravín, ktoré sú na tomto svete vyskytnuté, no tak cvičte s tým jedlom. Nemusíte dvíhať veľkú činku, doneste si tam napríklad vreco repy a robte 100 drepov s repou, hej? Alebo sakel mrkvy a robte tzv. Mrkví tah. Aj to sa už ráta, dvíhate nejakú hmotnosť. Žiadne sladkosti, že palačinky, levný for. Ne, ale máte nejaké jedlo, tak si dajte veľa na tých osky a už len to, jak to dvíhate k tej papuli a odhryznete, tak už ten sval pracuje, hej. To sú tzv. Jedlorúčky, hej. Dvíhajte ich a niekde tam bude odpoveď na tú vašu otázku, že prečo ste v takom stave, v jakom ste. A prosím vás, naozaj dbajte na tú hygienu, aj na tie návyky. Ja viem, že máte rád vajcovú polévku s rastcov a nemusí každý o tom vedieť, že ste to mali včera predvčerom. Vy síce tvrdíte, že to je tzv. Rastcový hormón, ale no, dajme tomu troška chochmec, hygienu, nejaký tvar, kultúru a ja myslím, že je to na dobrej ceste. Vy ste sa s niekým stavili, že schudnete, dokým bude dokončený tunel Višňové. To je taká levná stávka, že začnite na tom makať, prosím, Slavomír, alebo Svalomír. Doprajte svojim svalom mír, ale správnej míre slávu a bude to sláva. Dobre? Nech sa darí.